1, doprava. A damage, doľava. Prejdeme skrz, ťaháme sa od nich, od tomu doliaku. Poď. Odbáčame doprava za 3, 2, 1, spike na mne, spike na mne. Prejdi okolo, idem hore do tunela. Idem smerom hore do tunela. Ústupy. Po ľavej strane. Shit. Bombok. Knižka. Poď, do tunela. Poď hore, drž sa a z pravej strany obiehame. 3, 2, 1, spike na mne. Au, všetko čo máte. Stočíme sa doľava, plasty, stočíme sa doľava a ideme do tunela. Dávam banner, bol tam spike od nich. A do tunela heal, prosím. Ležím. Tunela heal, prosím. Blindujú. Do tunela heal, drž sa po ľavej strane trošku. Drž sa po ľavej strane. Po ľavej, aby sme mali doprava ešte útek. Drž sa po ľavej. Ready? Za nás? 3, 2, 1. 180 stupňov. Davaj. Damage. Banner, prosím. Letím. Na tomto stojíme, mili. Obiehame túto skupinku. Doľava. A ideme disengage. Na moju pozíciu heal. 3, 2, 1, na tých downutých sprava, spike pod nás. Now, všetko čo máš. Všetko. Waterfield. Banner. Ustupím. Plasty, banner. Down. Ustupujem. Down. Ready? Iceball tam je jeden. Skúsime spike za 5, 4, 3, 2, 1, na toho downutého spike. Pozor, dávajú aj oni, naspäť. Doprava, po pravej strane. Ideme dovnútra, viac dovnútra. Ready, spike pod nás, za 3, 2, 1, now. Spike, prejdite doľava. Dávaj, water. Drž, doprava. Disengage, na mne heal, 3, 2, 1. A trošku dopredu, hneď sa otáčam naspäť. 3, 2, 1, naspäť, spike pod nás. Down. Shit, banner. Nemám. Mám strašne veľa damage. Ležím aj ja. To bola blbosť. Down. No keď veľa relief to bola. Fakt ne.